A teraz môžete na chvíľku zavrieť oči a keď ich otvoríte, tak sa prenesieme do detského sveta plného hier, fantázie, radosti a veselosti, pretože pred nami je vystúpenie najmladších folkloristov domácich z detskej folklórnej skupiny Turnička. Ja som si už medzi nimi našla veľa kamošiek predovšetkým a oni sa už nevedeli dočkať, kedy už konečne budú môcť vystúpiť. Ešte ich vraj chlapci predbehnutí idú prvý s tancom z Valašky a potom je pripravené pásmo, ktoré má názov Ako rastie chlieb. A viaceré tie deti sú úplnými nováčikmi, aj mi hovorili, že oni ešte nikdy nevystupovali. Tak vás poprosím, aby ste ich poriadne privítali, nech sa osmelia a nech si to prvé vystúpenie, na ktoré možno budú potom ešte dlho, dlho spomínať, aj naplno užijú. Turnička!
detko narosne, ko se go skošo, aby moto. Keď múka z mojej navroti, môžeme piesť chleb. Veď ďalek si múke brala, túlaj dom. Veď ďalek si múke brala, šekaj, týko narodaj, ty túlaj na lodaj, ty túlaj dom. A ve vtorek osievala, túlaj dom. Zamešila tu aj dom. A bez teda zamešila žena, ty to naroda, ty tu aj na voda, ty tu aj dom. A šadek si peskujila tu aj dom. Posadzała tu laj dom. A piate posadzała siega, tylko naroda, i ty tu laj na woda, i ty tu laj dom. A sobotę wysadzała tu laj dom. Taki się.
No teraz mikrofóny sú prispôsobené veľkosti našej turničky, tak poprosím potom niekoho z technikov, aby nám to napravil. Úžasne im to išlo. Myslím si, že nádej pre Liptovskú tepličku tu je veľká, že folklór tu bude pretrvávať aj naďalej. Tak ešte raz deťom zatlieskajte, oni to počujú vzadu. Ja som si tiež vyšla tam hore, aby som na nich mala skvelý výhľad a úžasný boli, takže len tak ďalej.